Vidíte, a teraz sedí v base. Na vychádzke sa stretávame aj s ďalšími 6 kamošmi, ktorí prešli vašou zbožnou výchovou. Ja tak toto preskočíme. Toto je dobré, počúvajte. Keď nás pustia, chystáme sa s Vinim do Európy. Je tam vraj kdesi pri Dunaji taká malá zázračná krajinka, v ktorej človeka nezatvoria hneď pre každú hlúposť. Majú chlapci 11, každý túži rýchlo rásť. A túžia hrdinami byť, za pravdu život klásť. A veria, že vždy budú veľmi statoční, len aby už tu bol ten život skutočný. Jeden chystá sa riadiť loď aj cez búrku z besilu, a druhý túži ísť so zbraňou proti násiliu. A často aj Boh sa v niektorom z tých chlapcov ozve rád. Chcú sa kňazmi stať a s pokorou pred oltárom stáť. Kyrie, kráčať k sláve, k bohatstvu, už bez ilúzií. Na zákon kašľú, a keď im raz sklepnú po prstoch, každú chvíľu zažitý im pomôže len Boh. Len Boh. Zo síl posledných, zo žumpy ideál. Komu sa to podarí, ten zdvihne k hviezdam tvár a prestane byť zúfalý, keď vstúpi